Jedna ďalšia bomba. Všetci zákazníci s paušálom od teraz volajú a SMS-kujú celé víkendy neobmedzené. Pošlite SMS textom OK na 12323 T-Mobile. Zažijeme to spolu. Preloto, hrajte o jackpot s prémiou vo výške viac ako 2 milióny 420 tisíc eur. Nurofen dokáže sám vyhľadať zdroj bolesti a zamierí vždy presne tam, kde je potrebný. Nurofen vám preto poskytne rýchlu a účinnú úľavu od bolesti a vy môžete žiť naplno ďalej. Nurofen. Cielená úľava od bolesti. Dívate sa na symbol čistoty, jasu a fantastického lesku, ktorý je koncentrovaný v novej červenej zložke Powerball Calgonitu Quantum. Je to len umývanie riadu, ale zaslúžite si dokonalý výsledok za každým. Calgonit Quantum je hodnotený ako najkvalitnejší a najúčinnejší produkt. Calgonit – diamantový štandard. A teraz obstaráte vybrané produkty Calgonit 1+1 gratis. Tieto sa mi tiež páči. Prepáčte, dámy. To sa navzájom zafarbilo, alebo je to vyblednuté? Práve preto používam Woolite Extra Color Protection. Chráni trikrát. Pred zafarbením, blednutím farie, aj stratou tvaru. No, teraz vyzeráte obeskvelo. Tak len tak ďalej. Neriskujte. Spoliehajte sa na Woolite. Woolite je tu aj na tmavú bielizeň, alebo na všetko oblečenie. Edícia s bohatou výbavou. Mazda 2 Premium. Cenové zvýhodnenie až 1500 eur. Horiace strojčeky Žilet používa 600 miliónov mužov. To nám pomohlo naučiť sa zopár trikov, ako dosiahnuť fantastické oholenie. Chráňte svoju pokožku pomocou nového gelu na holenie Žilet Series. Gel na holenie Žilet Series prináša až o 30% lepší skos strojček a po pokožke pre jej neuveriteľnú ochranu pred podráždení. Vyskúšajte nový gel na holenie Žilet Series. Inšpirovaný 600 miliónov mužov pre jednu jedinú tvár. Tú vašu. Žilet.